si ho videl s tým postreleným zadkom, ty. Normálne mi bolo smiešne, ale zároveň mi ho bolo trošku aj ľúto. Ale inak, ja som ešte broky nikdy zo zadku nevyťahovala, tak neviem, či som ich vyťahla všetky. Super. Vieš čo, urobila som to, ako sa patrí, dala som mu pálenku, vieš, na tú ranu, aby som to vydezinfikovala. No a on bol v takom strese, že tú pálenku celú dopil, aj s polinkou. Jasno, stres. Zlato, čo je s tebou? Ty sa bojíš o Jerguša? Ale nemusíš sa báť, prosím ťa, jemu nikto neublíži. Mama sa o to postará. Jasné. Zorka všetko vybaví. Jerguš sa vráti presne taký, aký bol predtým nepoškornený. Čo sa o našej Petre povedať nedá. Počkej, čo je s Petrou? Mirka, ona to urobila, to sa už nedá vziať späť! Počkaj, čo urobila? Ale ja som ju včera prichytil s Krišom v tej najhoršej situácii, však ja to budem mať do smrti pred očami! Kriša nešiel do Írska? Ale kdeže nešiel, nikam ten had jeden slizký. On tu zostal, to bola len pretvárka, aby dostal našu Petru. A ako ju dostal? Ale ako ju dostal, však no. Ja som ich prichytil normálne v tej najhoršej situácii, však... Bože môj, ja toto bude mať na do smrti vypálené do sietnice. Čo budeš mať vypálené do sietnice? Boskávali sa? To keby sa len boskávali, ale oni spolu... mali sex? Kto s kým? Petra s Krišom. A toto na čo bolo dobré? Prečo si jej to musela povedať? Ja? Ty tu vykrikuješ na celý dom sex a ešte pri tom omdlievaš. Ale ja mám na to pádny dôvod. Ale nemusí hneď celé krivé vedieť, že moja milovaná dcera prišla o poctivosť. No konečne. Bože môj, to sú výborné...